Ahojte, moje meno je Robo, som zakladateľom športovej organizácie Rioso a v tomto videu by sme vám chceli ukázať, ako spolupracujeme s futbalovým klubom SK Čechie Smíchov. Naša primárna činnosť spočíva v organizovaní kempov, letných kempov a okrem toho máme ešte individuálne tréningy, ale jedna z našich činností je aj spolupráca so športovými klubami, ako je momentálne SK Čechie Smíchov, ale máme spolupráce aj napríklad s rugby klubami a inými. S Čechie Smíchov spolupracujeme už od roku 2019, organizujeme tu futbalové kempy a následne sme sa dohodli s týmto klubom, že budeme celoročne vstupovať do jednotlivých kategórií a do tréningov a týmto budeme vlastne pomáhať mladým športovcom rásť. Ako môžete vidieť, tak naši tréneri z Rioso aktívne vstupujú do jednotlivých kategórií. Máme mladšiu prípravku až po starších dorastencov. Takýmto spôsobom pomáhame jednotlivým klubom rásť a organizujeme tu pravidelne workshopy, pomáhame klubom s ich nastavením filozofie daného klubu, pretože každý má nejaký svoj cieľ, ktorý chce naplniť. Hráčov pravidelne testujeme, kde na úvod sezóny spravíme vstupné testovanie, potom máme tréningový proces a na konci sezóny spravíme výstupné testy, kde ich potom porovnáme a zistíme, v čom sa zlepšili, prípadne v čom stagnujú. Takýmto spôsobom sa snažíme rozvíjať mladých športovcov, jak na Slovensku, tak aj v Čechách a pomáhať klubom v naplňaní ich cieľov. Tak sa majte pekne a športujte.